Zprávy televízie Severka. Ďaka spolupráci občianskych združení Tilia a Pangaea vznikla tento rok ovocinárska príručka Výsadba ovocných drevín a starostlivosť po výsadbe, ktorej autormi sú Ľudový Dvaš a Ján Veselý. V nej sa dočítame, že práve jeseň je obdobím výsadby nových ovocných drevín. Ovocné stromy sadíme na jeseň po opade listov, pretože sadíme väčšinou voľnokorené sadenice, ktoré sa dajú sadiť až po opade listov, aby sa nám dobre prijali. Taktiež škôlky otvárajú svoj predaj až po 15. októbri, kedy opadnú listy. Takže október je ideálny čas na sadenie ovocných stromov. Najčastejšími chybami pri výsadbe ovocných stromov je skutočnosť, že tráva z povrchu jamy sa premieša s pôdou a taktiež nevhodná veľkosť jamy. Tá má byť misovitého tvaru a skôr široká ako hlboká. Najskôr odstránime trávu, ten trávny trs, a potom pekne vykopeme jamu do takej 30 cm hĺbky. Ak by náhodou bolo potom málo pôdy, tak radšej dosypeme. Takže stromček sadíme radšej pličie ako príliš hlboko. Ďalším podstatným krokom, na ktorý sa zabúda, je jarný povýsadbový rez, ktorý sa nevykonáva teraz, ale až na jar, kedy dáme do rovnováhy nadzemnú a podzemnú časť. To znamená, zostrihneme mladé výhonky stromčeka, aby sa zvyšné očká, ktoré zostali, dobre prebrali a začal stromček pekne rásť. Bez tohto zákroku stromček chradne a rastie len veľmi slabo. Majitelia záhrad by nemali zabúdať ani na starostlivosť o staré ovocné stromy. Rezy na nich sa musia urobiť už počas zimy. Zimný rez v mesiacoch december až február vykonávame hlavne na prestarnutých, teda veľmi starých ovocných stromoch. Tento rez nerobíme za vegetáciu, alebo by sme stromy oslabili. A ak chceme rezať staršie kôstkoviny ako marhule, čerešne, slivky, robíme to až ako keby tesne pred kvitnutím, až na jar, pretože tieto stromy majú citlivejšie drevo, náchylnejšie k rôznym chorobám. Členovia občianskeho združenia Tilia sa od roku 2003 starajú aj o premenu bývalej farskej záhrady v centre mesta Rajec na ozajstnú záhradu plnú života. Ak by ste sa chceli naučiť niečo o reze starých stromov alebo aj o výsadbe v rúblovaní, tak môžete sa zúčastniť ovocinárskych akcií a kurzov, ktoré budú prebiehať v Rajci v mesiacoch január a február. Všetky potrebné informácie a pozvánky budú dostupné na stránky OZTilia www.lipi.sk. Televízia Severka nebude na týchto kurzoch chýbať a určite vám z nich prinesieme krátke reportáže. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.